Ako sa ti páčil dnešný večer? Nádherný, famózny, super. A umiestnili... Ešte to prekonalo ten minulý ročník, čo bol fakt super večer už vtedy. A Jeffo to zase posunul na úplne iný level. Na takom krásnom veľkom stage možno nikdy nebudem hrať, takže bolo to pre nás super. No a ešte sa ťa spýtam, že či sa umiestnili tvoji favoriti? Či vyhrali moji favoriti? Vieš čo, ja som si nejak netypoval na nikoho, ale som rád, že Jego vyhral hit roka, to si zaslúži. A som rád, že ja som nevyhral Slávika, lebo neviem spievať. No neviem, mal si tam najväčšie paninky, keď si spieval. A ešte sa spýtam, že kto ťa styloval dnes? Vieš čo som mal koženú bundu na vystúpení, tak to mi robili WTF, tak vieš. A vlastne dorobili iba bundu a ich práca, no. A vlastne Igor Novosad. Áno, všimla som si, že máš nový účes. A čo v najbližšej dobe chystáš? Nejaké vystúpenia? Viem, že 22. v Žiline. Tak, presne tak, 22. v Žiline. Predtým v Košiciach 8. februára. To máme v Dubline ďalší víkend 16. špeciálnu party Ženy treba ľúbiť. Môžeš dojsť, keby si chcela. Áno, mám aj tričko. Do Dublinu to máš náskok. A chystáme album za 1.6, pracujeme na albume s mojou skupinou. Takže tento rok solo kariéra trošku menej a trošku viacej to so skupinou, takže ďalší projekt je na ceste, máte sa na čo tešiť. Dobre, ďakujeme. Pusu.